No, a veď nech čaká na osvieženie. Čo? Duhu som videl, ale to len stávať vidno, stáde nevidno. A trošku aj cítiť, ne? Už teraz, ne? A choď s tým ďalej, posúvaj sa! Všetko môže tak zaďubané u to. Fajne, ne? Hej, páči. Krása. Píter. Víci stravu, ne? Asi aj. Počul si? Ne.